Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Ahojte, já vás vítám pri ďalšom dieli našej rubriky Mergado Insight. Dnes sa spolu pozrieme na novinky z Mergada, ale aj z aplikácií, ktoré nájdete v Mergado Store. Náš najnovší release priniesol veľkú novinku, a to je, že Mergado aplikácia hovorí po maďarsky. Snažíme sa prispôsobiť našim zákazníkom a byť im bližšie a preto sme pridali tento ďalší jazyk. Vieme, že expanzia je teraz veľký trend a preto sme do Mergada pridali nový formát, a to je Billigerde. Ak máte formát shop.cz, môžete sa tešiť na nové elementy. Pre tých, ktorí inzerujú na zboží.cz, máme tiež novinku. V našom novom release sme pridali nového dopravcu, a to je Vidu domov a Vidu uloženka. Aby vám neunikli žiadne novinky z Mergada, určite sledujte naše fórum. Máme v ňom samostatné vlákno, novinky a release v Mergade. Tam sa dozviete vždy všetko ako prvý. Pre tých, ktorí majú radi novinky na videu, máme Mergado Meeting. Toto video je pekná ukážka toho, že s Luďkom sa naozaj nikdy nenudíte ani na jeho školeniach, takže určite si pustite jeho video, pretože jeho osobitý komentár vás určite pobaví, ale aj poučí. Máte radi podcast? V tom prípade si pustite náš nový diel ku poobednej kávičke. Ak je váš e-shop postavený na e-commerce, poradíme vám, ako ho optimalizovať pre lepšiu rýchlosť. Rozmýšľate, ako najlepšie nastaviť cenotvorbu vášho tovaru? Poradím vám Pricing Audit. Je to veľká novinka, ktorú vypustil do sveta Pricing Fox. Tento nástroj je zadarmo a nájdete ho na stránke pricing-audit.cz alebo SK. Audit rozoberie váš sortiment a rozdelí ho do 4 kategórií. Tie, ktoré sú v poriadku, tie s problémom, s odporúčaním alebo s upozornením. Na základe výsledkov si potom môžete rozhodnúť, ako chcete ďalej so sortimentom pracovať. Pricing Fox má ešte jednu novinku a to je video Pricing Fox Live. V nej rozoberajú všetky technické novinky a vy sa tak môžete ľahko pozrieť, čo majú nové. Na záver pre vás máme dve novinky zo sociálnych sietí. Zachytili ste, že Twitter už má svoj Twitter Space? Neviete, čo to je? Mala by to byť konkurencia Clubhouse, takže priestor, v ktorom sa môžete iba rozprávať. Čo vy a lajky na sociálnych sieťach? Dávate lajky alebo dislajky? YouTube rozmýšľa o tom, že práve pod svojimi videami dislajky vypne. Páči sa vám takýto nápad? Dajte nám vedieť do komentárov. To už je pre dnešný diel všetko a my sa na vás budeme tešiť zase na budúce. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mu like. Ak chcete byť upozorňovaní na nový obsah, dajte nám odber. A ak chcete vidieť viac našich videí, pozrite na www.mergado.sk alebo cz/tv.